Takže nazdar, pozorného vás novou vydanú, dneska si to hráme Granny, ale zahráme si ho na extrém mod, pretože som to sloboval už asi pred 3 mesiacami, tak nebude nejako zdržovať a pomenovať. Ok, takže kam to asi, dobre, takže poďme najprv sem, k tomuto židovskému oknu. Židovský symbol. No kurva mať! No, zvoním ti tu, ty sera piča. Do prdele. Kurva, jo, vidíte, já jsem prostě profík, já to vím hrát, to. Kurva. Jo, už pojď, dobré. Máme tu birdseed, což sem zjde. Já jsem to věděl, že Bábrula podporuje Židov. Tá čo, kom. Ok, takže. Poďme. Dobre, ideme. No by tam teraz malo ísť, pretože to zavrzgalo. Dom, ty! Rád kouřím cíga, potom odpočívám, papám hodně mýdla, ale zatím neumírám. Mám rád i prášky, olizuju podrážky, skáču přes překážky a seru na urážky. Niga. Ok, kámo, prepačte mi za... Ospravedlňujem sa za všetky slova na N, ktoré v tomto videu poviem. Jo. YouTube to samozrejme bolo iba 10 minúty, dobre. Na čom? 3 minúty. To je super, dajme páni. Moji milí. Oh shit, nigga! Je to čierne uhlie Sirius Black, pomáha pri tráviacich ťažkostiach. Prosím, Dano, objednaj si ho ešte dnes, najlepšie hneď teraz. Kámo! Ja som sa posral. Doslova. Čo robíš? Vyberám vianočné darčeky na tému. Prečo si začal nakupovať na Keď tému? sa reklama na tému, kámo. Tému má teraz akciu. Sa reklama na tému, kámo. Že odtiaľ pochádzajú moje videá. Jo, deti z Číny mi robia. Čo, dobre, kľud. Ok, takže. Vieme ako to hrať, vieme všetko. Preto sme v tomto profici. To je samozrejmosť. Zazvoníme na tej piče. Vyjebaná, stará, plešatá, piča. Tu by to nemalo nikde vrzkať tu dole. Weaponky, tak, kámo. Tak. Máme weaponky, kámo, a dosť. Ideme tu vystreľať všetky rasy, kámo. To židiacká piča si ma všimla. Musíme ísť sem, dáme páni. Nejak to nevidím. Ok. Takže, sme tu. Schováme sa. Ok, 6 minút. Tyka! Ja už toto nechcem hrať. Ja sa len bojím, nič viac. Piči. Do prdele. Kurva. Kámo. Do čoho? Prečo? Toto ja robím. Prečo toto ja robím, kámo? Dúfam, že na tomto videu bude minimálne 100 Nie, dúfam, že na tomto videu bude minimálne kámo 5 lajkov, inak kámo na to sa môžem vysrať. A ešte dostanem zdrba od YouTube za to, že som povedal slovo. Tak. Merry Christmas, motherfucker! Tak. Stávame. O 8 minút už natočím, kámo, to odkedy. Dáme pani, vážte si toho. Čo máte? Pretože
To není len taká. Ja nepôjdem tady. Ja to nejdem. Nepôjdem tady, jo? Zase skápem. Najrychlejšie ako to len ide. A nič sa mi nepodarí. Rozumieš ma? No piči. Tak, ty pičo, a ideme tu vystrelať všetky pojebané rasy. Tak. No poď. Tak, ty pičo, jedna píča. Jedna píča. Čierna, vyjebaná. A tento tu kokot. Tak, ty pičo, všetky rasy. Toto bude dlhšie video. Som rád za to. Aspoň vám ukážem, že vydržím aspoň chvíľku v tejto tu kreny. Miešam ako piča. Ak toto stihnem, tak budem pro. Oh, yes. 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 Poď. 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 Oh, shit. Čo ti jebe? No nič, kámo, dajte like, dúfam, že ste si video užili a vy mám taký, kámo, dúfam, že bude 5 lajkov, kámo, toto proste vystrhne a nevystrhne. Je mi to jedno, čau, daj like, díky, že si pozrel do videa, čau, kámo.